potom to. Toto mi pošli. Nazdar. To ti hovorím, čo? Čo robil? Cúval, predstavoval sa tú celú súpravu. A to on cúval úplne sám, alebo? Sám. Ako to by... To je súkromník, vieš, oni nemajú nič. Takže on by tu nemal mať niekoho podľa nejakých predpisov? Samozrejme, tu na prvom vagóne by mal mať. No to mi je jasné, s nejakou vysielačkou alebo niečo. Áno, vysielačka, všetci majú vysielačky, však aj on má vysielačku, všetci majú vysielačku. A ľudia tu niektorí hovorili, že bol opitý, ale to si asi robili srandu. A to až aj benzín kvapka, takže no idem hore. A čo je v tých vagónoch? Čo je v tých vagónoch? Čo ako benzín? V tom je teraz benzín fyzicky? Benzín lečí, on prišiel senka aj okolo 13 hodiny. Na 10. kole odstával z konca jeden, už je tam bol na 10. a teraz tam predstavu. Takže on má fyzicky, v tom má teraz benzín? Že? Tak on má benzín. A čo sú, aké opatrenia budú? To našťastie je v takom mieste, že to nevadí ničomu. Aha. To našťastie nevadí ničomu, to môže tako byť aj tíšie. Gracias.